nejakú protihodnotu. Niečo, čo by malo hodnotu tých 2000 dolárov. Ktorý obchodník by vám za to dal protihodnotu? Nič. On by chytil. Až raz, môžem? Facku by mi dal. No, áno. Najprv by sa, asi by sa nás podíval, pozrel a čudoval sa, že čo vlastne od neho chcete, že? Čo vlastne od neho chcete? No, tak samozrejme pre ňa to je kus obyčajného papiera. Čo s tým vy môžete vlastne spraviť? Môžete si s tým zabaliť cigaretu, že? Môžete to aj vlastne aj roztrhať. A pritom necítiš žiadnu ľútosť. Chápete? Skúste to spraviť 500 eurov. Hneď by vám srdiečko zabolalo a začali by ste hľadať nejakú tú... Koľko to malo hodnotu? Toto? 5 centov. 2000 dolárov, nie to veľa, vieš. Ale keď rozprávam bankovku, tak mi ho potom zamenia bankovku. To vám hneď poviem za chvíľku. Dobre. To vám hneď poviem za chvíľku. Som čakal, že nejaké 2 eurá. Dobre. Takže hneď by ste začali hľadať nejakú lepiacu pásku a začali by ste to zlepovať a dúfať, že banka vám tú bankovku zmení. Takže na tom stojí celá tá ekonomika, tá dôvera v tú bankovku. Ja vám poviem príklad. V Anglicku, keď som študoval v Anglicku, na Vysokej, tam bol prípad bezdomovca, ktorý našiel roztrhané bankovky, libry, v koši. Veľký počet bankoviek, nadrobno roztrihaných. A keď to vyšlo ako najavo, tak mu prišli k banke a centrálna banka mu ponúkla, že mu tie peniaze vymenia, ak dokáže zlepiť, stačí, keď mu zlepí sériové číslo bankovky. Nepotrebuje celú bankovku, iba sériové číslo, aby vedela tá centrálna banka tú bankovku odpísať z obehu. To je dôvera v platidlo. Skúste si napríklad vymeniť nejakú poškodenú bankovku v bankách. Aký problém vám z toho spravia? Ja som bol už ešte za slovenské koruny a mal som pocit, že asi by boli ideálne najradšej, keby som priniesol nepoškodenú bankovku na výmenu. Ale tak, dneska je to už lepšie. Dobre, teraz už vieme. To je teraz najväčšiu úlohu tej centrálnej banky. Udržiavať vašu dôveru v platidlo, v systém. Dobre, ale teraz sa aj tak spýtam. Ste si stále istí, že čo ja držím v ruke? Čo vy máte v peňaženkách? Dnes, až pôjdete spať a zajtra sa zobudíte? Ja si istý nie som, pretože to je spôsobené tou infláciou. Dneska pôjdete spať, zajtra sa zobudíte a uvidíte stále tú istú bankovku, ten istý kus papiera v peňaženke, lenže tá hodnota už je iná. Tá hodnota už je nižšia. Určite. Pretože inflácia vám to cez noc ohlodala. Lenže dnešné ekonomiky nedokážu fungovať bez inflácie. Inflácia tu byť musí. Inflácia tu byť musí. Ale ak by sme žili v Amerike za toho štandardu, a ja by som sa vás pýtal, čo mám v ruke, vedeli by ste to úplne jasne povedať. Pretože na každej bankovke bolo napísané can be redeemed for gold, na každej dolarovej bankovke. Vymeniteľné za zlato. Áno, držali ste v ruke poukažku na zlato, ktorú ste mohli dojsť do centrálnej banky a vydali by vám to. Dnešné bankovky už nič také napísané nemajú. Je tam iba vytlačená nominálna hodnota a cérové číslo a skrátka centrálnej banky v niekoľkých jazykoch. Žiadna výmena za zlato. Dneska, keby ste došli do hociktorej centrálnej banky a povedali ste, že chcete za to zlato, asi tiež vás vysmejú. To je, už vám to nikto nevymení. A preto musí tá centrálna banka držať vašu dôveru v tú menu. A tá dôvera je napríklad spôsobená aj infláciou.
dnešná ekonomika, keďže musia fungovať s infláciou, koľko je to vlastne, musí sa držať v ideálnej úrovni. Koľko to je, to málo to asi tuší, ale bankári z centrálnej banky povedali, že ideálna miera inflácie je 2%. Lepší nápad nemám, takže im dôverujem. Konec koncov oni vedia najlepšie, čo je pre nás to najlepšie. Takže tak. Takže inflácia, keď je príliš nízka, je nevyhovujúca. Viete prečo? Počas deflácie, prečo to nevyhovuje? Niekto, hocikto. Deflácia. Deflácia, neviem, logicky, keď klesajú ceny, tak ľudia čakajú, že sa cena ešte viac klesne. Takže nenakupujú. A keď nenakupujú, nie je tam obeh. Tá ekonomika potom spomaluje. Preto je dôležité nemať defláciu. Ďalej, keď je inflácia príliš vysoká, tak sa zajtra zobudíte a nedržíte v rukou papier z hodnoty 10 eur, ale môže to byť už len 1/10 z toho, z tej hodnoty. A v prípade hyperinflácie môže klesnúť až na hodnotu iba tohto papiera. Tie prípady sú úplne sa opakujú vo svete. Úplne bežné. Nie, že úplne bežné, ale opakujú sa. Sú reálne. Napríklad, poviem, práve teraz v Zimbabwe je hyperinflácia, kde sa tlačia miliardové bankovky s miliardovou hodnotou. Taká je tam hyperinflácia. Alebo v Nemecku. V Nemecku v roku za Weimarskej republiky, to bolo 1923, vtedy nastala hyperinflácia a tiež sa tlačili bankovky v miliónových hodnotách. Lenže tam chleba stalo koľko? 30 miliónov mariek vtedy. Aj viac, áno. Nejaký časov to stalo aj 200 miliónov, aj viac. Samozrejme, si pamätám taký ikonická fotka starej babky, ako keď chcela ísť nakúpiť chleba a mlieko, tak musela ťahať so sebou vozík, otvorený vozík s bankovkami, s naloženými bankovkami. A vôbec to ani nezatajovala. A viete, čo mi prišlo na tom najviac ironické? Nie to, že nejaké chleba stalo 30 miliónov mariek. To môže stať aj, videl som ľudí platiť aj za väčšie blbosti dneska, vyššiu sumu. Ale ironicky mi prišlo to, že žiaden zlodej je to nechcel ukradnúť. Viete, niektorí ľudia dokážu byť veľmi zlí, ale to, že žiaden zlodej to nechcel ukradnúť, no je to logické. Pretože dneska sa tiež triedí papier a kontajnerov a nikto vám to kradnúť nepôjde, že? Za kilo máte 4 centy, ktoré musíte ideálne ešte aj zdaniť o 20%, pretože štátu vadí, ak nepriznáte svoje dane. Takže to bolo, to mi prišlo také zaujímavé v tej dobe. Dobre, samozrejme rekorderom v hyperinflácii bolo Maďarsko po druhej svetovej vojne roku 1946, keď sa tie bankovky tlačili v hodnotách kvadriliónoch. Viete, máte milión, trilión, a kvatrilión, to je ešte vyššie. Teda. 12 nul? 12 nul myslím, alebo